Tak Eva. Halušky. Knedlo. Webšozel. Takový. Obe. Obe, no. Práha. Tá. Aj, aj. Ponsky. Tak je bez, no. Povelky. Ja neviem, aký je rozdiel. To je jedno. Becherovka. To je jedno, vieš. Pohodne. Víš čo? Ja som možno v škôlke otrhala všetky tato. Ja som vyhral súťaž Mamička očami deti. Naša tvorba je aj osobitne s Dávidom, že každý robíme svoje veci a z tej Barcelóny je vystavené vlastne ten spoločný projekt Pyrography a gro toho celého je vlastne, že je technika zaujímavá, že tam vypaľujeme pajkovačkami do preglejov, je taká kutilská technika, tá vlastne odvíja tú našu inšpiráciu od nejakej krčmovej, chatárskej estetiky cez folklór a záľubu v mytizovaní a mixovaní tradícií. Máme skôr nejakú alternatívnu históriu, alternatívne rituály, tradície, fiktívne. Vadí? To nám vadí gastronomia na Slovensku. Je to úplne slabé. Takto pred kamerou. Majiteľ reštaurácie, sa to nedá nájsť. Keď to chcú vlastniť, iba preto, dá sa na to pozerať na internete za veľa. Môžu si spraviť folder s jedličkami. My to tak robíme. My to tak robíme. Takéto obrazy, ako sú tie pyrografie, majú tú kvalitu, že vyzerajú inak na fotke, ako tam máš vlastne tú materiálnu kvalitu. V tej pyrografii tam vlastne ako vypadáme do tej preglejky, taký mini relief, proste to celkom príjemné aj hapticky, keď sa toho dotkneš. Okrem spánku a jedenia, tak rada robím to, čo robím, teda moju tvorbu, ktorú robím každý deň. A vlastne som zistila, že keď to nerobím, tak som asi trošku nervózna z toho, takže to mám aj také celkom uklidnúce účinky. Keď je najradšej buď sa venujem umeniu alebo vareniu, či čítaniu o varení a tak. A to sú také činnosti, čo predpokladám, že budem robiť celý život. Som našla záujem v knižniciach. Včera som si vypočala folklorizme na prelome storočí, čo ma to tiež celkom baví, také nejaké etnografické a etnologické výskumy a porovnanečky. Také. Ja tiež väčšinou čítam iba knihy, čo nejak súvisia s mojou tvorbou alebo s nejakým takým širším prehľadom, čo k tomu potrebujem. Ale teraz mám požičanú najnovšiu knihu Hlad a hojnosť. To sú také dejiny stravovania v takom širšom historicko-spoločenskom kontexte nejakom.